Dominik a ja vás vítam v tomto ďalšom videjku a dneska tu bude pozvanka do môjho a kamošovho klanu na hre Clash of Clans. Musím tu do toho tak kľúkať, aby mi nezhasla obrazovka a potom sa dosere celé videjko, takže točím už po druhýkrát. Sme tam dvaja ľudia a ja by som chcel na YouTube tak zrobiť pozvanku do toho klanu. Meno klanu máte v popisku videa. Na to nezabudnite. No, nemusím do toho toľko kľúkať, áno. Kľúkať. No a čo by som vám v tomto povedala? Sme tam dvaja, no ja a môj kamoš. Ja som Coleader a on je Leader. Coleader je od 599 tých takých pohárov, čo tam máte. Ja mám 574, alebo tak, 564, 554, jak tak, ale on je môj COC kamoš, COC, sa dá tak povedať. Takže on mi ho dal proste hneď na začiatku. Takže ja by som chcel tak pozvať ľudí, aby sme tam boli viacerí, no aby sme mohli dávať aj Clan Wars, lebo dvaja nemôžeme, musíme byť minimálne tí 10. Ja ešte teraz musím aj na počítači ešte niečo robiť, aby mohlo toto video výjsť. Ja sa pokúsim na nejaký taký dobrý obrázok. Ja našiel som ten istý? Ja som našiel úplne podobný z Clash of Clans. Ale nie, dám toto. Už som si našiel aj na nete obrázok, ktorý dám do Clash of Clans. Na túto pozvánku Clash of Clans. Takže to bude všetko tejto pozvánky na môj a kamošov klan. A ja sa s vami, no do môjho a kamošovho klanu. A ja sa s vami lúčim. Zatiaľ čus.